Aj moji, nie? Čo je? Ale ne na to webu. Čo je, sa výstup kamu. Jango, co tu děláš? No to seš ty hajzle. To je fejkový Jango, kámo. No daj mi peniaz, Lukáš, daj mi peniaz. To som si kúpil za 20 000 Cigány, zdar. Čak ja tiež som si kúpil kamu. Ty si debilko. Hej, cigány. To mi daj peniaz. Kamu druhú. To? Čakaj, poď sem. Hej, kobe kanu, Jango. Ti dám peniaz, kamu. Hej, kamu, to daj peniaz. Stay quiet, alright? Stay quiet, yeah? To vrtý 12:00. To předělám na jiný den. Kámo, to daj peniaze a ti Samozřejmě. Nech dá čo napíše do chatu, Danex. Napíše do chatu. Ale Hubare, tak jo. Mír, dáme mír. Počkej, ho podříznu, Janka. Dostaneš. Jo, mám ho podříznout? Hubare, to je za bratvu syndikátek. Ja si tu byl, vidíš, že to všetci mŕtvi. Polutíme ich. Kde, kámo? Mŕtvi. Až to nebol kámo? To je ten retard, čo ťa vylútil. Ma vyhodil hore s kamionom a som zomrel. Sorry. Prepač, kámo, prepač. Čo bude to vypul, kámo? Čo robí typek? Až to nie sú admini, kámo, ty retard. Typek mal 300 miliónov. Nejde, tento neviem Ťažké je v nemôžete tom, mal otvoriť. som výhovorky, nemám. Nie som slobodný, šťastný a mám syna, ktorý je dôkazom, že som to zvládol najlepšie. Oha, Jan, mám tie peniaze. Ľud. Nice. Hej, Kejmoš. Sorry. No co? Čus Kejmoš, nemáš gun, puls? Nemám, no. A nebo peníze? Nemám. Nemáš peníze, jo? Nemám. Mám začít střílet, anebo co? Hej, kamo, nemáš gun? Dej si ruce, ty svině, nebo budu střílet. Dej si ruce, jo? Rýchlo, A ja tu mám hodne peniaz. Ruce, rýchle. Proč jako? Jenom peníze chci, jo? Dej si ruce. Debilko, kamo. Frér, no, dítě skurvený tady na. Jan, a ja mám Kámo, hodne peniaz. Jo, pojď na Discord. Tak kúpime auto. Jak som to vyriešil, že som nezomrel. Istý boss. Kde si, Jan? Ja mám hodne peniaz, ja idem kúpiť auto, kámo, také. Že by som to nestrátil rýchlo. On má kropí, kámo, prečo má kropí? No nic, já se vám za ně omlouvám. Laro, podobok si. Nie, Budeme to aspoň ve sprehal, videu. kámo. Hej, budeš. Ja kropím, Čau ti, že kámo. nerobím, kámo. Čaute. Čau. Miluju tě. Poď. Horí! To počkaj, ti to fixnem, stoj. A to už vybuchne, kámo, oni to posrali, tak to urobil, kámo. Ja viem, co to robí. Vykrope všechny, vole. On to fixne asi, Ja ho asi rozkopím, kámo, ale to je, nervím to robí, kámo. Jo, hopa, kámo. To ten Boris, čo je v tom aute. To on začal kropiť, on tak to vyvedel. Čakaj, nastúpim do... Ale však ja som tam chcel dať peniaze. Dostal. Ale Poď, však- nastup. ale- A Dexo? Čak, ale to auto horí, to nevybuchne, Dex? On to opravil. Môžem si repernúť auto, aha. Já nejsem injeknutý, vole. Si injectní, kámo, vole. Ok, tak jdu na to. Pšaha. To fakt musím ísť zóne. Na odťahovku musím ísť, kámo. Pšaha, kámo, let's go. Jan, poď na odťahovku. Dobre, kámo, aj tu čítam. Zase. Čo som spravil? Neviem. Čož mi to dělá, pšoč? Však to ten borec, čo, kámo, čo má... Oni do HX přidali nějakou čínskou verzi, ty já nevím, co to Hej. je. To kto je, kámo, borec? Aha, kropí. Dostal. Ľahol. Si ho zabil, kámo, ja bombu. Nebo si ľahol. Tak ho poviem vylútiť, nie? Čo má dobrú Ne, zbraň. to bolo, on si dal Syrie. Aha, jaké auto? Bereme? Takže Sa nejím! Je, banka, kámo. Banka, nástup sa. Hýbeš, kámo. Nejím sa, počuj sa, nehýb, nie je banka, jo? Daj si ruce, jo, Chci skončiť jak tvoj kamarát, kámo, Daj si ruce. Debil, kamo. Tak. Nedělej se mnou, jo, jo. Daj mi ruce, banka. Nemáte nějakou gunu? Mám 500 000, mám 500 000. Hej, máme gany. No, tak mi To si ty, kámo? To si ty? Ne, to nebyl Dex. Ne, nejsem já, se jmenuju 1561.
Sú to real policajti, alebo fake? Poviem, že to sú fakeoví policajti, jak moment. No nič, kam si to Beserka. Dajú ťa ani auto rýchlo. To som Sa zabudol, aký uvoľníš. parking, aha, aký parking, kámo. Dobre, sa vystup. Je. Sa vystup. Chceš peníze? Chceš peníze? Sa vystup. Chavistu, chavistu. Kolik? Dám ti 100k, jo? 100k. 1 Millionen. Nech sa ti líbi, jo? Nech sa ti líbi. 100k, jo? Hezky. A ak si mu dal peniaze, kam? Hej, 100k som dal. To som do teba boxal 500 000. Aký mu tam matap, že toto je deal. Aha, ja som zorelej vol. Už Ale leha, on už leha, už profi, leha. Nebuďte profi, sasek, nebuď sasek, kamo. Nebudú sa I, spolu. profi. mám v ruce, kamo. Ne, prosím. Mama cerňoch. Co je, Bore? Mama cerňoch. Nepoví v klidu. Janček mi... Dobre, kamo, ty si friti, Jan. More Čakaj. jsem chudej, no. Ja ho rozkopím, uvidíš, že zoberme auto, Hej, rozkopím. Hej, No. More, ty jsi mě zapoutal. Ty jsi debil. Počúva ty ranou kropy? Prosím. Aha. Ok. Hej, počkej. Mŕtvý jeden? Dobre, skúsim utekať, možno bude už dostal, asi nahitováme. Jan, vieš, aký mám Ďalší aim od mŕtvy. tej hry, kamo? Debilko, Ja som debilko. úplne, teraz za viacky som. Čakaj, ja tie peniaze by som chcel... Prečo ma ranou kropíš, kamošek? Ja som kamoš. Prečo si ma začal ranou streľať, kamo? Či to... Ale ty jsi skropil mýho kámoše. On začal prvý po mne streľať, kamo. Dobře. Mír? Jo, mír. Tak víš co, Sorry, já u kamo. tebe mám username. On prostě viděl Borce, kamo, na Královom mostě a již Už je to střílel. blbý. A ja tu Počkaj, tropím, ja tu nevadí, ja tu vykropíme, vykropíme. Stay here, stay. Já. More, já nejsem živej, Pomoc, pan policajt, on mě střílí, on mě střílí, pan policajt. Gotovo, vyžežené. Vyřešené. Tady sa nebude mížiť. Ty buzerante. Počkej, tam byl kamoš. Gotovo, kamo, 360, videl si to? Back ho na carry, jo. Moro, Bude sa štílet. No nic, ty dostávaj. Dobre, všetci majú No možno. nic, dolítali. Tam toho nekrop, ty jo. Pojď, sedej. Vem ho na curry. Daj ho, zober ho na carry, kamoš, výstup, rýchlo, zober ho, kamoš. Vypadni. A gotovo, coins, dohrali sme, borci, na Nagman. Dobre, ideme, dávaj. RP v Robloxu jdeme. Tady jsem nechtěl mít ještě permu tak rychle. Nedostaneme permu, či jo. Jdeme to RP, let's go. U kafe? A čo som A spravil? dostal jsem kulku do p***. Ale Ty do mě, my nabouráme do sebe, ty jedeš dál. ja som to jediný airpil, kamo, tam boli 5 borcov v tom aute, ja som to jediný airpil, kamo. Bude sa štílet. No nic, ty Dobře, Jedem, začnete pičo. kropit, jakože, co to je? Tak, lebo ja som počul, jak niekto střili, ale pak som zistil, že to střelili moji teammate, akože co boli v mým aute, no tak som kropil ja. Pšomiň, Jo, a pak kropit na IMS-kách, to je jako co? pšomiň. Vy si nás ramovali. Prosím, kamo, daj mi warning, ja sa učím RP, to tí chlapci ma učia RP, ja sa učím RP. Už se poucíme. Hej, nech mi ho učně, jo? My sa učíme Vidíš, RP, to je můj kámo, my učeň. sa učíme RP. Tak se začněte chovat. OK, a pravidla, ja som si teraz čítal pravidla. A ja nechápam tomu combat logu, to akože keď dám relog, no tak to sa tiež počíta ako combat log? Jo. Aha, okej. Dobre. To je sracka, kamo. Okej. To daj do písce, jaké pravidlo vyjebá. Dobre, díky borci. Dobre, kamo, díky, kamo. To je kamo. Počkaj, Mám hej s ty tím svine, problém. se vystup, jo? Se vystup. Svine, halo, jo? Svine. Svine, Dáme svinská, jum, svine. dáme jum. Zomreme. No to se zkusit, super, ne? Borci, mám revolver, mám navý revolver, borci. Kde jsem Ja vzal, neviem, jak kde taky. kamo. Borci, mám revolver. Kde Sorry. seš? Než dostaneš permu, dáš mi ho. To je PDčko, kamo, srám, to je PDčko, borci. Daj si ruky, ty retro, budem srát, daj si ruky. Daj si ruky, kamo. Prehľaj ho, pôjde, keď chceš. Jak som Hej. Tak som dá kilo. A nepojeme sa preč, nepríde tu PDčka. Asi hej, počet.
Ruky, kamo, daj si ruky. To je jak vyzeráš, kamo? Ja som v riti, kamo, s ním vykúpili kamaráta bezdôvodne. Sa vystup, ja tak budem strieľať, kamo, hneď sa vystup, hneď sa vystup, kamo, hneď. Ja mám cage, mi sa hneď do riti. Mari stoj, ani sa nehýb, kamo, ani sa nehýb. Ja ti nezoberiem ganu, iba peniaze potrebujem. No, asi nejakou sa nejsem mám, no. Ty nemáš ani ganu, kamo? No, mám niečo. No, čau. Ale ich. Čo ti sa kakao?